Ja vám ukážem jeden graf, ktorý hovorí o cenách plynu, čo sa s nimi stalo za 2 Dzurindových vlád a čo sa stalo za minulej Ficovej vlády. Tu vidíte taký zlom, ktorý sa volá privatizácia. Čo sa udialo s týmito cenami po roku 2002? To je úplne, a to je totiž nielen o privatizácii, je to aj o type regulačnej politiky. Takto vyzerala cenová hladina v čase privatizácie, keď došlo k privatizácii slovenského plynárenského priemyslu. Tu došlo k privatizácii, takto prudko išli za vlády Mikuláša Dzurindu počas privatizácií ceny plynu a takto išli dole za našej vlády, keď sme robili veľmi tvrdú regulačnú politiku. Cena plynu za vlády Roberta Fica klesla o neuveriteľných 90%, aspoň podľa grafu, s ktorým prišiel do relácie Na telo podpredseda Smeru Peter Kažimír. Obhajoval sa, že údaje sú priamo zo štatistického úradu. Nakoniec sa ale ukázalo, že si zabudol prečítať poznámku počiarov. Peter Kažimír prišiel do duelu s Richardom Sulíkom vyzbrojený ťažkým kalibrom. Grafom, ktorý dokazoval, že potom, čo chytil reguláciu cien do rúk Smer a jeho šéf regulačného úradu Holienčík, cena plynu začala priam zázračne klesať. Tu vidíte prácu, pán predseda, toho capa záhradníka, ako ste nazvali pána Holienčíka. To znamená, tie ceny išli prudko dole. Sulíkovi sa ale Kažimírov graf s neuveriteľným poklesom o 90% mierne povedané nepozdával. Pán Kažimír, tu je cena 45 centov, tu je cena 5 centov. Vy tvrdíte, že priemerná cena plynu za jeden... Jednotková. Áno, išla zo 45 centov na 5 centov. Zo 45 na 5? Samozrejme, že áno. Zo 45 na 5? 45 na 5. Zo 45 na 5, zo 45 na 5. No však dobre, však on sa odvoláva na štatistický úrad, možno je to tak. Za odhanby nečervenáte. Richard Sulík po chvíli pátrania napokon zistil, ako neuveriteľný graf vznikol. V roku 2008 sa nám totiž účty za plyn zmenili. Do konca roku 2007 sa jednotková cena za plyn udávala v metroch kubických a potom už od januára 2008 v kilowatt-hodinách, čo je asi desatina. Cena plynu tak akoby zázračne klesla. V skutočnosti sa ale zmenila jednotka, za ktorú platíme. Peter Kažimír ale napriek tomu ešte včera trval na svojom a obhajoval sa tým, že údaje čerpal z oficiálnej stránky štatistikov. To informácie, ktoré sú zo štatistického úradu. Čiže nevymýšľali sme si ich. Na stránke štatistického úradu informácie o cenách plynu skutočne sú. Je tu ale aj poznámka o tom, že sa jednotky v roku 2008 menili. To si ale ekonomický expert Smeru už nevšimol. Kažimírov graf by tak v skutočnosti vyzeral asi takto. Sadli sme na lep štatistickému úradu. Mrzí ma to, nebol v tom rozhodne žiadny zlý úmysel. Michal Kovačič, televízia Markíza.